si tam niečo. Piči. Dobre. Wow. A mne sa tak zdá, Peťo, že ty takto tu napúšaš šťastie. Prečo? Tak mne sa zdá, že Peťo vie, čo robí. Raz ti to ujde. Miro, mne to už raz ušlo. Áno? Pred 2 rokmi. Oprel si to? Do garáž naša. Do garáže vašej? No. Hej. A čo bolo? No nič, iba hotovo. Ale to bolo pomaly. Čo, boli dvere? Tam trocha. Hej. A čo? Zárubňa. Kurva lat. Ty si nemal ujebaný ten mobil, keď si toto robil. A točíš a ideš rovno. Úplne mám vytočené. Čo ti je? Že to je ten predný, hej. Ne. Bez ABS. Proste predohra. Bez ABS, a keď máš ABS, tak čo to urobí? Keď máš ABS, tak to vieš čo urobí? Čo? Však počkaj. Letíš do piči, porad. A pomaly sa to tam púšťa. Toto hakťa ti kope ABS. No samozrejme jemnejšie, ale... No jemnejšie. Tak my máme ABS. Vie kedy má. Čo? No, to ne, to nevíde. Jak si to nemal ujebaný ten mobil, keď si to natočil? Počkaj. Ja si to idem pozrieť zvonku. A jedno, aj druhé. Počkaj. Natoč to. Daj mi mobil. Čo svoj? No choď, Náš prosím svoj. ťa. Tak to nevyšlo. To išlo cez nejaký hrb, počúvaj ma. Lebo tuto len tam sa to nešmíka. No, nech ide do piči, však to blbie stojí. Aj keď ty nejdeš tak na široko, že? Skúsim. Ale ty pána ti poviem, že sme nehali škvarný. Sa čuduješ? Tam už nebol lat, to nešmíka.